Chystáte sa pracovať s brúskou? Potom dobre premýšľajte o svojej bezpečnosti. Pracujte opatrne a používajte ochranu očí aj sluchu. V SBB chceme, aby sa každý vrátil na konci dňa domov v bezpečí. Preto vám radi povieme, ako pracovať bezpečne, keď brúsime. Brúsenie prináša rôzne riziká. Môžu sa objaviť iskry, môžete sa dotknúť rotujúceho kotúča, stroj sa môže zablokovať alebo vám vyraziť z ruky. Kovové častice môžu lietať všetkými smermi a zvuk môže trvalo poškodiť váš sluch. Používajte preto vždy správnu ochranu očí a sluchu. Pri brúsení vždy používajte štít. Bežné ochranné okuliare poskytujú príliš málo ochrany. Iskry a kovové častice môžu zasiahnuť vaše oči z bočnej strany. Širokozorné okuliare priliehajú lepšie k vašej tvári a chránia celú oblasť očí. Uistite sa tiež, že okuliare sú čisté a váš zrak zostáva jasný. Používanie ochrany sluchu je pri brúsení povinné. Vysoké úrovne hluku môžu spôsobiť trvalé poškodenie sluchu. Čím vyššia je úroveň hluku, tým rýchlejšie a väčšie poškodenie sluchu môžete utrpieť. Od 80 decibelov je potrebné používať chrániče sluchu. A od 85 decibelov je to povinné. Brúska produkuje medzi 95 a 105 decibelmi. Dlhodobé vystavenie tomuto zvuku môže spôsobiť poškodenie sluchu. Používajte preto chrániče sluchu, ktoré tlmia aspoň 25 decibelov. To je možné s náhlavnými chráničmi alebo na mieru vyrobenými špuntmi do uší. Jednoduchá pena alebo voľné štuple nechráni dostatočne. Idete pracovať s uhlovou brúskou? Potom použite teda slúchadlá alebo na mieru vyrobené štuple do uší a ochranné okuliare. Buďte pripravení a obozretní. A používajte správne ochranné prostriedky. Takto to udržujte bezpečné pre vás a ľudí okolo vás.